Musím povedať, že som bol z toho aj úprimne dojatý. Aj som mal zimomriavky na chrbte, pretože keď počúvate text tej prísahy a máte potom aj predstavu, čo ste za posledných niekoľko dní museli absolvovať, pretože naozaj to je s najväčším fyzickým vypätím aj psychickým, tak je to také dojatie, ale aj hrdosť, aj radosť a ešte viac to utvrdilo vo mne to presvedčenie, že to bolo správne, že som sem prišiel a že som to absolvoval. A ešte nás samozrejme čaká to najťažšie, pretože z pondelka na utorok máme záverečný výcvik, ktorý bude spočívať v tom, že 24 hodín prežijeme pod holým nebom niekde v lesoch a využijeme všetky tie zručnosti a informácie, ktoré sme sa počas toho celého výcviku naučili. Takže dnešným dňom to nekončí, práve že zajtra pôjde do tuhého a tešíme sa na to. Čo bolo najťažšie pre vás možno? Prekonať možno svoje nejaké hranice, pretože včera som prvýkrát v živote prekonával na lane roklinu kameňolom, kedy som ho musel preručkovať zavesený len na nejakom lane, kedy som sa musel dať spustiť zase na nejakom druhom lane cez roklinu naspäť, kedy som ho musel včera v oblečených maskáčoch so všetkým skočiť do mutného jazera a plávať a učiť sa rôzne taktiky plávania. Jednoducho každý deň prinášal niektoré veci, kedy ste museli ísť na prach svojich aj fyzických, ale niekedy aj psychických schopností a ja som nesmierne rád, že ako človek pomaly blížiaci sa k 50. roku života, sám som zo seba milo prekvapený, že som to nakoniec všetko absolvoval a zatiaľ som nevynechal ani jednu disciplínu, ktorú sme museli absolvovať a som na to aj hrdý. Táto vaša účasť na výcviku pilotnom do obranných záloh sa stretla aj s kritikou opozície, aj koaličného partnera, takže vy neľutujete, že ste sa zúčastnili? Vôbec nie, pretože ja neviem, čo je na tom zlé. Viete, ja netuším, ja nad tým rozmýšľam, odkedy som sem prišiel. Ja neviem, čo je na tom zlé, keď sa rozhodne občan, v tomto prípade prezident, absolvovať tento výcvik. Ja si myslím, že práve tí, čo kritizujú, tým odporúčam, aby sem prišli. A možno po 2 týždňoch toho výcviku nakoniec prídu za mnou, podajú ruku a ospravedlnia si, alebo povedia, že klobúk dolu. Že to za to stálo a že to je naozaj náročná vec. A ja chcem mojej krajine slúžiť nielen ako prezident, ale budem slúžiť aj ako člen a príslušník národných obranných síl a budem pripravený kedykoľvek pomáhať Slovenskej republike, keď bude potrebovať, nie len ako prezident. A nevidím na tom naozaj nič zlé a nerozumiem vôbec tej kritike. A musím povedať, že tá kritika nás naopak, ako bolo dnes povedané náčelníkom generálneho štábu, nás neodradila, nás naopak posilňovala, pretože my najlepšie sme osobne prežili to, čo prežívame a tí hejteri ale netušia, o čom píšu a netušia, čo komentujú. Jeden z tých kritikov bol aj pán Danko, ktorý vám chce znižiť plat teraz, že možno nejaký odkaz, že čo na to hovoríte, či vnímate to teraz, že o polovicu menej by ste mali dostávať? Pán Danko nech robí, čo chce. Nestojí mi za to, aby som ho komentoval. Ja mu len odporúčam, keby sa staral o problémy tejto krajiny a možno, že aj viacej pracoval, ako zvykne pracovať počas roka. Ďakujem. Takže ktorý moment si odnášate ako najsilnejší z vojenského výcviku, pán prezident? Tých momentov je obrovské množstvo. Ťažko je vypichnúť jeden, ale ten najväčší je, viete, ktorý? Že v tej našej čate, kde nás bolo 20, od 18-ročných chlapcov až po 55-ročného človeka, sme všetci boli si rovní, všetci sme držali za jeden povraz. Ak niekto mal nejaký problém, tak sme mu všetci pomohli a opačne. Nehral sa tu nikto na staršieho, na mladšieho, nikto sa tu nehral na vyššiu funkciu a nižšiu funkciu. Všetci sme boli vojaci v základnom výcviku a to si cením najviac, že sme vytvorili skvelý tím, kde sme boli ako jednoliaté teleso a aj za to som veľmi vďačný, pretože tu vzniklo podľa mňa obrovské množstvo priateľstiev do budúcna na dlhé roky dopredu. To je podľa mňa to najsilnejšie, že ešte stále sme veľmi ľudskí a ešte stále ako Slováci sa vieme dať dokopy, keď nám ide o dobrú vec. A ešte raz nekomentujem tých, čo len nadávajú, ale v skutočnosti pre krajinu nič urobiť nevedia. Okrem prísahy ste si, ak môžem, ešte pripomenuli aj výročie pána generála Štefánika. Tak vy ste k tomu pár slov, čo pre vás tento človek znamená. Ja som mal tú česť navštíviť aj vo výročie jeho úmrtia priamo letisko Campo Formido, z ktorého vzlietol na posledný let. Bolo to tento rok a Milan Rastislav Štefánik je človek, ktorý sa predkáva celou našou históriou a aj mne v mnohých momentoch slúži ako vzor a preto som nesmierne hrdý, že sme dnes ako prví absolventi tohto výcviku národných obranných síl mohli prísahu zložiť priamo tu na mohyle, kde odpočíva v predvečer osláv jeho narodenia. Je to velikán našej histórie, je to človek, vďaka ktorému vznikol aj náš štát a vďaka ktorému dnes žijeme v slobodnej demokratickej krajine a na takýchto ľudí musíme vždy myslieť, nesmieme na nich zabúdať a musíme byť na nich hrdí. Ďakujem vám veľmi pekne.